Pán primátor, držíme palce. Konečne primátor, čo bojuje a trpí za nás. Veľký rešpekt. Zamestnajte na úrade ešte pár členov strany Smer, nech ste medzi svojimi. Berte si príklad z vodcu Severnej Kóreji a odstavte každého, kto vám nevyhovuje. Metlu, lopatu a hurá upratovať na úrad. To je len niekoľko z množstva reakcií na sociálnej sieti od ľudí, najmä obyvateľov Galanty. K jeho obhajobe sa pridala aj bývalá manželka primátora. Pašku prišla skupina ľudí podporiť vo štvrtok večer aj predokresný súd. V piatok asi dve hodiny po jeho prepustení sa na sociálnej sieti vyjadril aj samotný primátor. Poďakovať ľuďom za podporu.